Drahé kresťanské zhromaždenie, milí bratia a milé sestry Ježišovi Kristovi, tie slova, na základe ktorých chcem s pomocou Ducha Svätého dnes medzi vami prehovoriť, tie slova písma Svätého sa nachádzajú zapísané v 2. liste apoštola Pavla ku Korinským kresťanom, a to v 11. kapitole od 2. po 4. verš. Veď horlím za vás Božou zhorlivosťou a zasľúbil som vás jednému mužovi, aby som vás predviedol Kristovi ako čistú pannu. Bojím sa však, aby sa vaše mysle neodvrátili od úprimnosti a čistoty voči Kristovi tak, ako zviedol had Evu svojou lstivosťou. Keď k vám niekto príde a zvestuje vám iného Ježiša, než sme vám hlásali my, alebo keď príjmate iného ducha a iné evanjelium, než ste dostali, vy to pokojne znášate. Amen. Toľko je slovo z písma. Drahé kresťanské zhromaždenie, milí bratia a milé sestry. Prednedávnom som čítal som jedno také vyznanie, alebo jedno také svedectvo jedného pastora, ktorý prišiel za iným pastorom. Bol to pastor jedného väčšieho cirkevného zboru vo veľkomeste. A prišiel za ním, aby sa s ním porozprával, aby sa s ním poradil, aby sa mu posťažoval. A tento pastor začal hovoriť o tom, že vlastne ako vykonáva tú svoju službu v tom danom cirkevnom zbore. Hovoril o tom, že tých svojich veriacich vyzýva a snaží sa viesť Bohu zasvetenému životu. Predsa však musel okúsiť to, že jednotliví členovia jeho cirkevného zboru odchádzajú preč. Sú tam jednotliví členovia, ktorí sa rozhodli, že odídu preč z toho cirkevného zboru. A tou otázkou bolo, že prečo? Prečo odchádzajú preč? Z akého dôvodu odchádzajú preč? A to bola aj tá jeho otázka k tej skupine ľudí. A ich odpoveďou bolo to, že Boh im zjavil čosi nové, čosi nevídané, čo zmenilo ich zmýšľanie, čo zmenilo ich vnímanie, ich pohľad na kresťanstvo, na vieru, na to, ako by sme mali žiť tú vieru. Hovorili o tom, že počuli také veci, aké doteraz nepočuli. Mysleli si, že už porozumeli tomu evanjeliu, ale prišli na to, že nie. Prišli na to a poviem to tak, objavili nové pravdy, nové skutočnosti a to, čo vlastne doteraz počúvali a to, čo ten pastor kázal, tak to pravdou nie je. A táto skupina ľudí potom prestala navštevovať ten daný cirkevný zbor, vytvorili si vlastnú skupinku, vlastné spoločenstvo a takto si spolu nažívali. Prečo sa to deje? Prečo sa to deje? Pýtal sa aj ten pastor, že prečo sa to vlastne deje? Prečo je tak veľa nových prúdov? Prečo je tak veľa nových a zvláštnych učení, zvláštnych zjavení? Nikto si nevšíma to, že čo je vlastne od Boha a čo je od diabla. Čo je klamstvo a čo je pravda. Tí ľudia sú zmetení. A tento pastor, bratia a sestry, mal obrovskú pravdu. Žijeme v dobe, kedy sa rodia skutočne také nové učenia, nové prúdy, nové zjavenia, kedy je možné počuť nové, alebo inak povedané, iné evanjelium. A to Božie slovo nás predtým aj skutočne varuje. Že v tých posledných dňoch sa objavia mnohé učenia, falošní apoštolovia, ktorí budú hlásať iného Ježiša, budú hovoriť v inom duchu, budú hlásať iné evanjelium a mnohí ľudí zvedú. O tom hovoril aj Pán Ježiš Kristus. Že v tých posledných dňoch prídu ľudia, ktorí vám budú hovoriť, že tu je Kristus. Alebo tam je. A on hovorí, že neverte im. Neverte im. A hovorí sám Pán Ježiš, že áno, mnohí zvedú. Ale potom akého Krista,
aké evanjelium alebo akého ducha máme hlásať. V liste, ktorý čítame podľa sprievodcu čitateľa Biblie a vlastne ktorý už pomaly sa chýli ku koncu, čítame o tom, ako apoštol Pavol opäť raz pristupuje k tomu, aby sa obhajoval. A možno ani nie tak seba, ale skôr to evanjelium, ktoré zvestoval v tom Korinte. Ako sme to spomínali pred niekoľkými nedelami, v Korinte sa objavili falošní apoštolovia, ktorí sa snažili znevážiť tú autoritu toho zakladateľa cirkevného zboru. Ktorí sa snažili znevážiť autoritu apoštola Pavla. A šli na to veľmi podlo. Veľmi trúfalo. Ako keby vycítili to, že čo vlastne platí na tých Korinťanov. A práve to je jeden z tých dôvodov, prečo im apoštol Pavol píše tento list a píše v ňom veľmi úprimne. Píše tam, že horlí za nich tou Božou horlivosťou, alebo inak povedané, je žiarlivý, je rozhnevaný, je rozčúlený na to, že tí Korinťania sa nechajú zviesť. Je rozčúlený na to, že prídu nejakí falošní učitelia, ktorí rozvrátia celý ten cirkevný zbor a zvedú ho preč od Pána Ježiša Krista. Pritom apoštol Pavol, ako ich duchovný otec, ako duchovný otec toho cirkevného zboru hovorí, zasľúbil som vás jednému mužovi, aby som vás predviedol Kristovi ako čistú pannu. Bojím sa však, aby sa vaše mysle neodvrátili od úprimnosti a čistoty voči Kristovi tak, ako zviedol had Evu svojou lstivosťou. Áno, apoštol Pavol tu hovorí o tom cirkevnom zbore ako o neveste. A tento obraz v Božom slove sa objavuje niekoľkokrát. A vieme dobre, že tou Kristovou nevestou je cirkev. A apoštol Pavol ako otec toho daného cirkevného zboru, ako zakladateľ toho cirkevného zboru, hovorí, že ako ja, ako otec tej nevesty, som vás zasľúbil jednému mužovi. Zasľúbil som vás Ježišovi Kristovi ako čistú pannu. Ale bojím sa. Bojím sa, aby tie vaše mysle sa neodvrátili od úprimnosti a čistoty voči Kristovi. Tak, ako zviedol had Evu svojou lstivosťou. Áno, Pavol veľmi dobre vedel, že Korinťania sú až príliš otvorení tým novým, tým falošným učeniam a práve preto im aj píše, že má strach. Že má strach, že sa bojí toho, aby sa nedali zviesť tým falošným evanjeliom, akým sa nechala zviesť Eva tým hadom. A bojí sa preto, lebo Korinťania pokojne znášajú tie reči o inom Kristovi, o inom duchu, o inom evanjeliu. Toto píše apoštol Pavol v tom 4. verši, že objavili sa tu títo ľudia a hovorí tam, že a zaznievajú medzi vami slová o inom Kristovi, o inom duchu, o inom evanjeliu a vy to pokojne znášate. Práve preto sa bojím. Práve preto mám obavy. Lebo vy to pokojne znášate. Lebo to evanjelium, to falošné evanjelium, bratia a sestry, je nieraz také veľmi lichotivé, je také lákavé, príjemné, podobné tomu, čo povedal ten had Eve. Že ak si dáte z tohto ovocia, vy nezomriete, dokonca ak z neho budete jesť, tak budete ako Boh. Veľmi lákavé, veľmi šťavnaté, veľmi chutné ovocie. Ovocie, do ktorého sa človek chce zahryznúť. Áno, to evanjelium, ktoré je iné, je evanjelium, ktoré je ľahšie stráviteľné. Evanjelium, ktoré sa viac zameriava na človeka ako na Boha. Evanjelium, ktoré človeka nekoriguje v jeho správaní, v jeho reči, v jeho živote. Dokonca hovorí o tom, že áno, že všetko môže. Že všetko je dovolené. Je
Je to evanjelium, ktoré však nie je pravým evanjelium, len obrovským klamstvom, ktorým sa diabol snaží zlákať mnohých. A áno, bratia a sestry, aj preto z mnohých cirkevných zborov, ale z mnohých spoločenstiev ľudia odchádzajú a si hľadajú iné spoločenstvá, kde bude zaznievať také iné evanjelium. Kde nebude reč o tom, že sme hriešni ľudia. Kde bude zaznievať len to, že áno, že Pán Boh ťa miluje. Kde budeme zažívať to, že bude pohľadená tá naša duša. Miesto toho, aby sme sa nieraz pozreli tej pravde do očí. A viete, bratia a sestry, ten spor, ktorý mal apoštol Pavol s tými danými, poviem to tak v úvodzovkách, superapoštolmi, lebo tu je, keď ďalej potom čítame, ako sme to mohli počuť aj od stola Pánovho, apoštol Pavol v tom 5. verši píše, že ja si však nemyslím, že v ničom, teda, ospravedlňujem sa, ja si však myslím, že v ničom nezaostávam za veľkými apoštolmi. A tu nie je reč o tých apoštoloch, ktorí sú v Jeruzaleme, ale o týchto nadapoštoloch. O tých apoštoloch, ktorí prišli do toho Korintu a ktorí hlásajú to falošné evanjelium. A ten spor, ktorý mal apoštol Pavol práve s týmito falošnými apoštolmi, v úvodzovkách superapoštolmi, nebol navzdory ich ničomným útokom toho osobného rázu. Nebol to kvôli tomu, lebo útočili na osobu, na autoritu apoštola Pavla. Ale preto, lebo ich útok sa týkal tej doktríny, toho učenia o Kristovi, o evanjeliu, o jadre kresťanskej viery a vierovky. Apoštol Pavol dokázal tolerovať tých, ktorí sa možno voči nemu chovali nepriateľsky, kým kázali toho pravého Krista, to pravé evanjelium. Ale tých, ktorí to evanjelium prekrúcali, apoštol Pavol plne odsudzoval. A o tom píše aj v liste Galáťanom, kde čítame: čudujem sa, že od toho, ktorý vás povolal Kristovou milosťou, tak rýchlo prebiehate k inému evanjeliu. Iného evanjelia však niet. To iba niektorí vás znepokojujú a chcú prekrútiť Kristovo evanjelium. Ale keby sme my, alebo aj anjel z neba zvestovali iné evanjelium namiesto toho, ktoré sme vám zvestovali, nech je prekliatý. Ako sme už povedali, aj teraz opakujem, ak vám niekto zvestoval iné evanjelium namiesto toho, ktoré ste prijali, nech je prekliatý. Lebo tým pravým evanjeliom je, alebo tou zvesťou toho pravého evanjelia je ukrižovaný Pán Ježiš Kristus. My vám zvestujeme Krista, toho ukrižovaného, hovorí apoštol Pavol. A napriek tomu, bratia a sestry, napriek tomu, že máme túto zvesť, napriek tomu, že poznáme to evanjelium, že máme možnosť čítať to Božie slovo, spoznávať ho a spoznávať Pána Ježiša Krista skrze neho, namiesto toho sa nieraz hlása iné evanjelium a iný Kristus. Lebo tak, ako to bolo aj v tom čase, i dnes nájdeme spoločenstva, i dnes nájdeme sekty a cirkvi, kde sa zvestuje evanjelium, ktoré je viac zamerané na toho daného človeka, na jeho pocity, na jeho emócie, na jeho osobnosť, na ego. Na to, že áno, že vie v moci uzdravovať, alebo že vie hovoriť jazykmi a tak ďalej. Miesto toho, čo je nám známe viac než 2000 rokov. A v čom je to evanjelium iné, bratia a sestry? No napríklad v tom, že sa umenšujú tie zásluhy Kristove. Že pomaly ani nie Pán Ježiš Kristus je tým synom Božím, ktorý je tým prostredníkom, ktorý zomrel tou zástupnou, vykupiteľskou za hriechy zadosťučinujúcou smrťou. Pomaly nie on je ten, ktorý je tou jedinou cestou k nášmu nebeskému Otcovi,
ale jeho matka Mária. Alebo iný svätý. Líši sa v tom, že Pán Ježiš Kristus vlastne ani netrpel a nezomrel na kríži. Sú aj takéto myšlienky a toto sa aj šíri. Že Pán Ježiš Kristus vlastne aj netrpel v tom tele a nezomrel na tom Golgotskom kríži, hoci to dosvedčujú aj mnohí nekresťanskí autori tej doby. Ich názory samozrejme sa už líšia, čo sa týka toho zmrtvých stania. Ale aj v tomto sa zhodujú. Mnohí rímski aj židovskí autori. Že Kristus trpel pod Ponským Pilátom a že bol ukrižovaný a že zomrel touto potupnou smrťou. A to evanjelium potom sa líšia aj v tom, že pri zvestovaní toho evanjelia sa zabúda na to pokánie, na vyznanie a oľutovanie tých hriechov. Že zaznieva také, poviem to tak, lacné evanjelium. Lacná milosť. Čo hovorí, že Pán Ježiš Kristus ťa miluje, takého, aký si a tak ďalej. Ale kde je to pokánie, bratia a sestry? Lebo tá radostná správa skrýva v sebe aj niečo také smutné. A to je to, že Pán Ježiš Kristus musel prísť na túto zem kvôli tebe a kvôli mne, kvôli našim hriechom. Kvôli tým hriechom, ktoré páchame deň čo deň. A k tomu, aby ja som prijal tú milosť, aby som bol spasený skrze Pána Ježiša Krista, ja musím oľutovať tie svoje hriechy. To bez toho nejde. O čom to je, bratia a sestry, potom, že keď si povieme, že no dobre, tak chcem byť kresťanom a verím v Pána Ježiša Krista, ale vlastne pokračujem v tom starom živote, aký som doteraz žil. Potom o čom to je? Som potom nasledovník Pána Ježiša Krista, keď pokračujem, že kradnem, že cudzoložím, že klamem a okrádam ľudí. A mohli by sme pokračovať v tých rôznych našich správaniach, ako sa chováme jeden voči druhým a tak ďalej. Že keď ja som skutočne následovníkom Pána Ježiša Krista, tak ja musím oľutovať to, čo som kedysi spáchal, keď mám Božie slova a ho čítam, tak vidím, že sú veci, ktoré nie sú s ním v súlade. A ja to musím uľutovať pred ním. Bez toho to nejde. A každý jeden deň sa musím snažiť o to, aby som žil ten život nový v Ježišovi Kristovi. A to evanjelium, to falošné evanjelium sa líši aj v tom, že za to pretvárkou toho evanjelia sa nieraz hlásajú rôzne aj iné ezoterické myšlienky a učenia a možno aj okultické myšlienky. Prednedávnom som počul jednu takú prednášku jednej ženy, alebo jedno také svedectvo jednej ženy, ktorá svedčila o tom, že sa dostala do hnutia New Age. Nechcem veľmi zachádzať do toho celého, ale dostala sa do toho hnutia New Age, ktoré nesie známky takého trochu kresťanstva. Sú tam nejaké tie znaky. A ona svedčila o tom, že vlastne ako sa dostala do tohto spoločenstva, ako tak tam v ňom rástla, tak nadobudla aj moc, alebo takú sílu uzdravovať ľudí. Mala moc uzdravovať ľudí. Zároveň hovorila aj o tom, svedčila o tom, že komunikovala s rôznymi anjelmi a tak ďalej. A následne po nejakom čase sa obrátila ku Kristovi. Sa dopracovala k tomu, že uverila v Pána Ježiša Krista ako osobného spasiteľa. A vlastne v momente, ako tak učinila, tak stratila moc uzdravovať. Stratila moc uzdravovať ľudí.
tak potom od koho mala tú moc? Od Boha? No od diabla, bratia a sestry. Od satana. Vieme dobre, bratia a sestry, že Satan sa neraz tvári ako anjel svetla. O tom píše aj apoštol Pavol práve v tej 11. kapitole, ako sme to mohli počuť, z toho 14. a 15. verša. A nie div, veď aj sám Satan sa tvári ako anjel svetla. A nie je to nič prekvapujúce, ak sa jeho služobníci tvária ako služobníci spravodlivosti. A ona potom aj svedčila o tom, že áno, že ona keď sa rozprávala aj s tými anielmi, ktorí sa jej zjavovali ako aniel Rafael a Michael a tak ďalej, ona potom hovorí, že áno, že vlastne diabol bol ten, ktorý sa jej takto zjavoval v podobe týchto anielov. Lebo áno, aniel má, Satan má na to moc, bratia a sestry. Tak ako to hovorí apoštol Pavol, že on má moc na to, že sa vie tváriť ako anjel svetla, hoci pritom je anjelom temnoty, hoci je vládcom temnoty. A to je to falošné evanjelium. Toto je to iné evanjelium, o ktorom hovorí apoštol Pavol, že tohto evanjelia sa máte strániť. Ale ako môžeme, bratia a sestry, týmto falošným evanjeliám, falošným správam o Kristovi oponovať, ako môžeme im odolať? To je tá otázka. Lebo ak chceme byť veriaci kresťania, v Krista veriaci kresťania, tak nejakým spôsobom musíme týmto veciam odolávať a musíme vedieť rozoznať, čo je pravdivé a čo nie. No vieme to zistiť jedine tak, bratia a sestry, že budeme skúmať to, čo o tom hovorí Božie slovo. Je našou povinnosťou, bratia a sestry. Je našou povinnosťou to, aby sme to, čo zaznieva ako evanjelium, aj to, čo zaznieva tu z tejto kazateľnice, aby sme preskúmali na základe Božieho slova. Či tie slova obstoja, alebo nie. Či sú založené na pravde Božieho slova. A môžeme teda im potom oponovať tak, že budeme poznať to pravé a jediné drahé evanjelium o našom Pánovi a Spasiteľovi Ježišovi Kristovi, ktorý svoj drahý život dal za nás, pre našu záchranu. Jedine tak, že budeme spoznávať a poznať, že budeme vyznávať toho pravého a jediného Pána Ježiša Krista. Lebo, bratia a sestry, ak my nebudeme poznať Krista, toho pravého, ak nepoznáme potom to pravé evanjelium, tak veľmi ľahko sa môže stať, že sa staneme korisťou toho falošného. Apoštol Pavol to veľmi dobre vedel. A práve preto nevolal ľudí k nejakému takému všeobecnému náboženstvu, ale k poznaniu konkrétneho Spasiteľa, konkrétnej viery, konkrétnej pravdy. A tou pravdou je, bratia a sestry, osoba Pána Ježiša Krista. Božieho Syna, ktorý sa pre nás stal človekom, ktorý sa narodil z Márie Panny, ktorý žil bezhriešný život, ktorý zomrel potupnou smrťou na dreve kríža a ako obeť za naše hriechy. A ktorý potom na tretí deň stal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. On je ten Kristus, ktorého nám zvestuje celé Božie slovo. On je ten Kristus, ktorého zvestuje apoštol Pavol, a on je ten Kristus, ktorého zvestujem ja vám. Kristus, ktorý nie je len nejakým morálnym vzorom, ktorý nie je nejakým liečiteľom našich zranení alebo psychoterapeutom našich emócií. Kristus, ktorý je baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, ktorý zhníma tvoje a moje hriechy sveta, ktorý zomiera na tom Golgotskom kríži pre našu záchranu. On je ten, ktorého kríž je, áno, kameňom úrazu, ale súčasne je jedinou cestou k spáseniu, je jedinou cestou k nášmu nebeskému Otcovi. O tom hovorí Pán Ježiš, že ja som tá cesta, pravda i život. Že nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Nie je inej cesty, bratia a sestry. To pravé evanjelium nie je zamerané na naše túžby, na naše predstavy, na naše potreby,
ale je zamerané na tú Božiu slavu a na tú Božiu milosť. Lebo my sme stredobodom toho evanjelia. Nie my sme v centre toho evanjelia, bratia a sestry. Nie náš úspech, nie naše zdravie, nie naše šťastie, naše sebaprijatie, ale Pán Ježiš Kristus. Ten ukrižovaný a vzkriesený Pán. On, ktorý nás svojou krvou vykúpil z moci hriechu, smrti a diabla. To je to, čo zaznieva, alebo čo môžeme čítať aj v tej prvej otázke a odpovedi nášho katechizmu. Že čo je tvojim jediným potešením v živote i pri smrti? To, že telom svojím i dušou svojou, ako v živote, tak i pri smrti, nie som sám svoj, ale som vlastníctvom svojho verného spasiteľa, Pána Ježiša Krista. Ktorý zlomil vládu hriechu. Ktorý zlomil moc diabla. Ktorý zomrel za mňa tou zástupnou smrťou. Tou za hriechy zadosť učinujúcou smrťou. Ktorý dokonale učinil zadosť za všetky moje hriechy. To by malo byť našim jediným potešením v živote i pri smrti. A tohto Krista by sme mali hlásať, tohto Krista by sme mali niesť ďalej aj v našich životoch. A práve preto, bratia a sestry, stojme pevne v tej pravde. Skúmajme písmo pravidelne, úprimne, s modlitbou, aby sme vedeli rozlišovať tú pravdu od klamstva. Aby sme vedeli rozlišovať medzi duchom Kristovým a duchom tohto sveta. Medzi tým, čo vedie k životu a tým, čo vedie k smrti. Nech našou túžbou nie je to, bratia a sestry, čo pohľadí tú našu dušu, ale to, čo nás ukrižuje spolu s Kristom, aby sme už viac nežili sebe, ale jemu, ktorý nás miloval a seba samého vydal za nás. Nech nás Duch Svätý, bratia a sestry, vedie k tomu, aby sme sa umocňovali a upevňovali v tej viere, v toho pravého Krista, aby sme vedeli hlásať to jediné a pravé evanjelium. Amen.